Well, I run the office and tend the cabins and grounds and do little errands for my mother. The ones she allows I might be capable of doing. Did you go out with friends? Well, a boy's best friend is his mother.
to 8. ročník tento rok 2014 a z malého podujatia sa nám stalo pekné stretnutie ľudí, ktorých radi vidíme. Takže moje poďakovanie patrí všetkým vám, že ste prišli. Ďakujem našim všetkým chalanom v klube, ktorí robia, aby ste boli spokojní. Poviem len dvoch hlavných sponzorov, ktorí sú, potom budem ďalej menovať neskôr večer, ale takí dvaja hlavní, ktorí nám veľmi pomáhajú, to je SPAP, ktorí sa starajú o vás, o vaše brucha, aby ste boli spokojní, že to poviem tak jednoducho. A potom firma Sibivan Handlová klubo. Takže ďakujeme aj im. A prvé auta sa môžu začať stavať na štart.
podcast. Thank you.
všetko to poslali, no to vás povytiahne. Všetko mali vo to je tiež dobré nabud. Pekne rozkokošený.
niečo.